Jeho riešenie považovali za náročné a poskytnuté rady sa za súčasnej legislatívnej úpravy nedajú na šikanózne správanie vedúcich aplikovať. Je zaujímavé, že v roku 2009 bol vrátený na portál právnych predpisov znovu na pripomienkové konanie zákon o štátnej službe. Informovala som o tom úrad. Tentokrát mal úrad znovu možnosť predložiť svoje pripomienky do zákona. Ale nikto na úrade žiadne pripomienky nepredložil ani elektronicky, ani písomne. Psychický tlak a sústavné útoky na odbore mi spôsobili, že som v mesiaci október 2009 z toho ochorela. A keď som sa vrátila z práce neschopnosti, moja vedúca ma zavolala a spýtala sa, či som si už našla miesto. Pani doktorka, dohodli sme sa, že ešte v máji skončíte a vy ste stále tu. K tomu som jej vysvetlila, že by som rada odišla, ale nemám žiadne známosti. Tak si niečo hľadajte, aby ste skončila 31. decembra 2009. Od 1. novembra 2009 bol schválený nový zákon o štátnej službe, kde bolo zrušené osobné ohodnotenie. Tentokrát mi už moja vedúca nebude predkladať osobné hodnotenie, ale mala som obavy, čo si zase proti mne nájde. Onedlho bolo oznámené, že úrad v dôsledku šetrenia v štátnej správe prijal opatrenie a prestal rozdávať odmeny. Pomyslela som si, veď ja ich už nedostávam od môjho preloženia na odbor legislatívno-právny. Po prijatí nového zákona o štátnej službe, ktorým boli zrušené osobné hodnotenia, po zastavení odmien štátnym zamestnancom úradu, moja vedúca neprestala v rozhovoroch za zatvorenými dverami s otázkami, či si niečo hľadám a či som si už niečo našla. Rovnako tomu bolo aj dňa 3. novembra 2009. Vtedy som konečne nabrala odvahu a povedala som mojej vedúcej. Pani riaditeľka, ja si myslím, že som vaša konkurencia. Ona sa zdvihla zo stoličky, pohodila vlasmi a otočila sa mi chrbtom. Prestala rozprávať. Mám odísť? Spýtala som sa, ale odpoveď som nedostala. O tejto udalosti som si urobila záznam a dňa 3. novembra 2009 som informovala mailom aj pani riaditeľku kancelárie úradu. A pýtala sa u nej na voľné miesto. Dňa 4. novembra 2009 som jej znovu poslala mailom informáciu o tom, že sa mi moja vedúca vyhráža. Stále mi znelo v ušiach. Nakoľko ste si, pani doktorka, sťažovala na nerovnaké zaobchádzanie, budú vaše úlohy kontrolovať kolegovia z odboru. Ďalší záznam z rozhovoru s mojou šéfkou som vykonala dňa 12. novembra 2009. Keďže som bola na odbore legislatívno-právnom mojou vedúcou znovu upozornená, že si sťažujem na diskrimináciu a roznášam to po odboru. Zároveň mi bolo znovu povedané, budem k vám pristupovať ako k ostatným, preto sa k vašim úlohám budú vyjadrovať ostatní moji kolegovia. Tento záznam do sedenia odboru som znovu zaslala mailom aj pani riaditeľke kancelárie úradu. Dňa 2. decembra 2009 sa znovu na porade kolegovia z odboru vyjadrovali k mojej pracovnej úlohe. Každý chcel pred vedúcou vyzerať čo najlepšie. Pretekali sa v kritizovaní mojej pracovnej úlohy. Vykonala som si ďalšie záznamy z rozhovorov s mojou vedúcou. Pani doktorka, už ste si niečo našla? Vravela som vám a stále vám to hovorím, už ste tu viac ako 2 roky. Najprv sme čakali na vašu 50-ku. A teraz už ju máte. Tak ako ste sa rozhodli? A v ďalšom rozhovore pridala. Snáď tu nechcete ostať do dôchodku. Od 1. novembra 2009 mi bola zvýšená platová tarifa na základe zákona o štátnej službe a zároveň mi bol znížený osobný príplatok. Od 1. decembra 2009 mi bola znovu zvýšená platová tarifa na základe zákona o štátnej službe a zároveň mi bol znížený osobný príplatok. Prekvapilo ma, pričom mi 2-krát stiahli môj osobný príplatok, a to bez žiadneho odôvodnenia. Listom zo dňa 13. januára 2010 som požiadala o vysvetlenie, pričom mi bol pri zvyšovaní platovej tarify znížený osobný príplatok štátneho zamestnanca. Listom zo dňa 14. januára 2010 mi osobný úrad odpovedal. Podľa obsahu tohto listu je zrejmé, že úrad si vysvetľuje aj v tomto prípade zákonne správne.
Na porovnanie som si vyžiadala písomné stanovisko aj z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Odkiaľ mi odpovedali, odpoveď som postúpila na osobný úrad pánu riaditeľovi. Žiaľ, v postupe osobného úradu pri znižovaní môjho osobného príplatku sa nič neopravilo. Od 1. novembra 2009 evidujem ďalšiu pohľadávku na mzde. Snaď mi niekto na Slovensku pomôže alebo zaujme nejaký postoj. Každý deň chodí do práce, kde neviete, čo vás čaká, kto na vás zaútočí, intrigy a samé intrigy na úrade nemali konca. Len to ohrozovalo moju psychiku obete a tlak zo strany vedúcej sa pomaly stupňoval. Podľa zákona o štátnej službe má štátny zamestnanec právo na vzdelávanie. Ale s tým som mala na úrade veľký problém. Mne nebolo umožnené žiadne školenie, aj keď som iniciatívne a flexibilne často na tento spôsob a právo štátneho zamestnanca poukazovala. Moja vedúca mi povedala, že školenie nepotrebujem, veď som hotová právnička. Nakoľko mi nebolo umožnené absolvovať kurzy anglického jazyka, požiadala som kolegyňu, ktorá organizovala školenia, aby som mohla absolvovať aspoň kurzy ruského jazyka. S tým musí súhlasiť vaša vedúca, povedala. Mohla som požiadať moju vedúcu, aby mi dovolila absolvovať kurzy ruského jazyka. To je len pre riaditeľov, tak povedal pán predseda. Ale ako som sa dozvedela neskôr, prihovorila sa za mňa kolegyňa, ktorá organizovala na úrade školenia. Moja vedúca ma zavolala a povedala mi, že mi dovolí chodiť na kurzy ruského jazyka len pod podmienkou. Akou? Pani doktorka, budete ma učiť ruský jazyk. Aspoň na chvíľu som mala možnosť sa odreagovať od sústavného psychického tlaku mojej vedúcej. Aj počas hodiny ruského jazyka sa často stávalo, že prišla sekretárka a musela som odísť. Inokedy moja vedúca vytvorila situáciu, že nemám hotovú služobnú úlohu, lebo ako vždy, to nie je dobré, preto som to musela do hodiny prerobiť. Ak to budete mať, potom môžete ísť. Samozrejme, že hodina, ktorú mi na to dala, sa skutočnila s hodinou, počas ktorej prebiehala hodina ruského jazyka. Aké bolo moje potešenie, keď sme končili prvú časť kurzu ruského jazyka a mne naša učiteľka povedala: Vaša písomná práca je lepšia, ako ju majú moji študenti ruského jazyka na vysokej škole. S takouto pochvalou som na odbor legislatívno-právny nemohla prísť. Na ostatok sa mi moja vedúca začala vyhrážať, že keď neodídem, bude mi dávať nesplnené úlohy. Dňa 5. augusta 2010 moja vedúca štátna zamestnankyňa mi osobne predložila list neuspokojivé splnenie služobných úloh. Zároveň sa mi začala vyhrážať, že ak si to nepreberiem, zavolá svoju zástupkyňu. Znovu som bola na konzultácii v Slovenskom národnom stredisku pre ľudské práva. Vzala som si na to dovolenku. Tu mi právnička povedala, že nemajú kompetenciu riešiť môj prípad. Je vidieť, že vaša vedúca sa chodí na vás do práce vyvršovať. Ale takéto zhodnotenie mi nepomohlo. Len mi doporučili, aby som jej odpovedala. A tak som poslala počas dovolenky vyjadrenie doporučeným listom. Po príchode z dovolenky dňa 3. septembra 2010 mi vedúca predložila druhé neuspokojivé plnenie služobných úloh. V osobnom rozhovore mi vysvetľovala, že mi už dlho hovorila, aby som si niečo našla. Aj sama mi znovu predkladala ponuky z internetu, napríklad na Ministerstvo spravodlivosti. A zároveň ma upozorňovala, že ak neodídem, bude mi predkladať nesplnené úlohy. Pýtala sa, prečo nechcem pracovať v sociálnej oblasti. Tam by som sa našla. Potom ma začala posielať za pánom predsedom nášho úradu. Keď som sa jej spýtala, či tam mám ísť podľa jej doporučenia, odpovedala, že nie, len mi to hovorí. Tento osobný rozhovor, ako všetky predchádzajúce, nemôžem dokázať. Rozhodla som sa ísť dňa 6. septembra 2010 k lekárovi. Odtedy som už 5. mesiac práce neschopná. Tu som sa stretla s pacientami, ktorí majú v diagnóze mobbing, bossing, doba práce neschopnosti 6, 7, 8 mesiacov. To nie je nič zvláštne. Dovolím si malú úvahu. Ale to je hrôza pre štát, to je katastrofa. Ľudia, ktorí môžu pracovať, sú práce neschopní len z toho dôvodu, že vo vedení máme ľudí, ktorí nevedia alebo nechcú slušne riadiť. A robia to z toho dôvodu, lebo im to štát umožňuje. Lekár má v evidencie veľa mobovaných, posiela ich psychiatrovi a psychiater je rád, že sa mu počet pacientov zvyšuje. Zdá sa, že by to bolo v poriadku? Všetko je predsa upravené. A mobovaní začnú dostávať nemocenské dávky zo štátu.
Ale o tom, že zamestnávateľ, napríklad štátna správa, znovu zvíťazil, to už nikoho nezaujíma. Úrad dostáva zo štátneho rozpočtu peniaze na miesto, na ktorom je štátny zamestnanec, ktorý je práce neschopný. A zase získal úrad peniaze zo štátneho rozpočtu. A kto o tom vie? Riešenie takýchto prípadov by bolo lepšie, ak by zákon postihoval všetkých, ktorí mobujú. Tu ide o trestný čin ublíženia na zdraví. Je zaujímavé, že aj na konci roku 2010 na úrade upravovali platy štátnym zamestnancom a rovnako aj mne, ale tentokrát už nikomu nestiahli osobný príplatok. Tento môj príbeh je rovnaký ako mnohé prípady, ktoré som riešila pred 10 rokmi na úrade práce. Prichádzali za mnou zamestnanci po právnu radu, čo majú robiť, lebo zamestnávateľ sa im vyhráža nesplnenými úlohami, ak si nepredložia písomnú výpoveď. A v skutočnosti zamestnávateľ im nechcel výpoveď dať, aby im nemusel dať odstupné. V prípade, že miesto rušil alebo tam chcel zamestnať svojho známeho. Prípad za prípadom. A teraz po 10 rokoch som sa stala obeťou mobbingu, bossingu ja. Môžem konštatovať, že za toto 10-ročné obdobie na Slovensku len pribudlo veľa úradov, ktoré pracujú s ľudskými právami, ale nemajú žiadnu kompetenciu na ochranu mobovaných a na postihovanie mobérov. Problém mobbingu, bossingu nie je upravený v zákone. Ja sama som požiadala o pomoc nasledovnej inštitúcie. Slovenské národné stredisko pre ľudské práva, verejného ochrancu práv, právnu expertku na diskrimináciu, kanceláriu podpredsedu vlády pre ľudské práva a menšiny na úrade vlády, Chartu 77, pani europoslankyňu, predsedníčku Výboru pre práva žien a rodovú rovnosť, európskeho ombudsmana, advokátov, s ktorými prípad konzultujem. Konzultovala som prípad aj na právnickej fakulte. Moje skúsenosti pri hľadaní zamestnania sú nasledovné. Zúčastnila som sa výberového konania do štátnej služby, ale tu už bol dopredu vybraný a prijatý štátny zamestnanec v dočasnej štátnej službe. Regulované subjekty mi poďakovali a ospravedlnili sa, že mi nemôžu poskytnúť môj osobnostný a profesionálny rast. Ak mi niekto odpovedal, tak len citujem. Dajte to na súd. Toto nie je reálne. Mobbing, bossing sa nedá dokázať, rovnako ani sústavné útoky zo strany mojej vedúcej a ostatných kolegov. Je to nová moderná likvidácia schopných ľudí zo strany zlého manažmentu. Aj na Slovensku je veľmi potrebná právna úprava tohto spôsobu manipulácie človeka s druhým človekom, či už v práci alebo v súkromnom živote. Vzhľadom k tomu som sa rozhodla, že urobím všetko preto, aby sa aj v Slovenskej republike dostal mobbing, bossing do zákona, bol postihovaný každý, kto šikanuje, manipuluje s ľudským životom.